Veľkosklad Ignis Decor SRO ponúka sviečky rozličných tvarov a veľkostí na každú príležitosť, ale i dekorácie na skrášľovanie vášho domova, ako vázy, dózy a keramiku. Nechýba vždy aktuálny sezónny tovar a pripravená je i bohatá vianočná ponuka. So sviečkami rôznych tvarov, farieb, vôní a vhodnou dekoráciou sa vám určite podarí vykúzliť tú pravú vianočnú náladu. Vybrať si tu môžete i vianočný stromček a vhodné vianočné ozdoby. Extra ponuku tvorí široké spektrum umelých kvetov a darčekových predmetov. Nezabúda sa ani na záhradnú keramiku, kvetináče či záhradkárske náradie. Za výborné ceny tu nakúpite kompletný náhrobný sortiment kahancov, sviečok, váz a vencov. Firma Ignis Decor prevádzkuje veľkoobchod, ale i nákupy pre drobných zákazníkov. Veľkosklad nájdete na Dukelskej 91 v Hlohovci. Otvorené je od pondelka do piatka od 8 hodiny do 16:45, sobotu od 8 do 12 hodiny. Ignis Decor, rozžiarte svoj domov.